Takže Majka, my sme si pre teba pripravili také prekvapenie. Ty máš dneska narodeniny krásnych, oslavuješ vlastne dneska 70-ku. Takže my sme sa s dievčatami rozhodli ti takto podarovať túto krásnu tortičku. Je zdravá. Musíš sa bať. A zaželať ti všetko najlepšie. Všetko najlepšie ti prajeme. A tuto aj s Heidi by sme chceli ti spoločne aj zablahoželať a ešte aj zaspievať. Ďakujem krásne. Môžem? A idete so mnou, dobre? No, 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Micah. Happy birthday to you. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Ďakujem krásne. Ďakujem. Majka je naša celebrita z nakupných maniačok, lebo to nie každému sa gratuluje v telke. Tak verím, že si to užila a že cítiš, ako tie dievčatá majú rady. Hej, ja mám dneska okrúhlicu 70 rokov, takže... Tak tomu sa hovorí naozaj módna oslava, štýlová. Ďakujem.